Okay. Pokiaľ ide o to, pánky, tak môj svokor, lekár, veľmi vtipný človek, tak mal jedného kolegu, ktorému ale príšerne smrdeli nohy. Takže pokiaľ všetci tí lekári chodili v tých bielých sandálách, mm-hmm, po nemocnici, tak on v takých hermeticky uzavretých bielých topánkach. A srandi si doktori vymysleli, že mu napchajú do špičiek týchto pánov, že olomoucký sireček. No, a že čo sa stane, tak čakali, nič sa nedialo. Tak svokor nevydržal a po týždni sa spýtal, Vlado, stále máš problém s tými nohami? A on povedal, vieš, že za posledných 5 dní sa mi to zlepšilo? Teraz ja to chorá. Ako sa hovorí, zo začiatku mu to vadilo, ale potom si zvykol. Ale ja som mal voľakedy kamaráta ešte za socializmu a nebolo veľa druhov topánok tedy, bolo 5-6 druhov. Ako... No nebolo veľa, ale ani kamarátov. No a on sa mi chválil, že to robí tak, že ide do jednej obuvy a tam dajú iba jednu topánku, aby neukradli, samozrejme. Tak si tam tú ľavú, ja si vyskúšam tú ľavú topánku, trošku sa prejdem, len ako mi sedí, aj trošku vyjdem si na chodník a už ho nevideli. A išiel potom do ďalšej obuvy a tam si vyskúšal pravú a už mal topánk. To je taktika. Nebudeme menovať. Nie. Ja som chcela Eňu potešiť, lebo ona mi dáva všelaké ošatenie, tak som jej kúpila lodičky, ale krásne. Lenže som to kúpila v takom obchode, aby to bolo aj vtipná, tie lodičky boli z čokolády. Mm. A keď som ich kupovala, tak mi ten predavač povedal, ak tej vašej kamarátke, ak ju budú tlačiť, tak môže to prísť reklamovať a dám jej preháňadlo. Mala si povedať, že potrebuješ šaty. Ja som minule vyhodil trenírky.